čo s takým človekom, ktorý si povie, nie je ten Boh a ja budem zlý, ja budem kradnúť, vraždiť, lúpiť. Si povie, čo? Zomriem a čo? Poviem toľko. Boh nikoho nenúti. Pozrite, koľko ľudí príde tu. Dneska som bol vo väznici. A našich ľudí som videl v base. Rozprával som aj s riaditeľom. Hej. V base tých našich ľudí. Čo to znamená? Môžeš mať najlepšiu nemocnicu, najlepšie tabletky, keď ten pacient vytrhne infúzie, vypluje tabletku a potom povie, taká nemocnica, také tabletky. Nie tabletky, nie nemocnica. Ty si na vine. Boh sa nikomu nevnúcuje. Prečo? Lebo Boh je láska. Hej, a prvý predpoklad lásky je sloboda. A slobodný som vtedy, ak poznám pravdu a mám aspoň dve možnosti. Ak mám len jednu možnosť, nemožno hovoriť o slobode. To je nutnosť. A ty máš dve možnosti. A poznáš pravdu. Jaká je pravda? Boh je láska. My teológovia tú vetu už len komplikujeme. Hej. Najjednoduchšia, Boh je láska. To aj psychicky chorý, aj mentálne retardovaný spozná hneď, že či ho miluješ, či ho nemáš rád. A celý náš život je o tom, či si tú lásku vybereš alebo ne. Není pravda, že Boh zatracuje. To není pravda. Smrť to není toto a konec. Smrť prejdeš z toho života šup do druhého, stretneš sa z očí v oči, pohľad Boží a odmietneš lásku. Otočíš sa a ideš preč od lásky. Opačný pol, nenávisť. Ty si vyberáš peklo. Nie Boh ťa zatracuje. Peklo to je neláska. A ty si ho vyberáš už tu, na zemi. Tam, kde prestáva nádej, tam začína peklo. Môže ti začať už tu, na zemi. Ak sa pustíš do beznádeje, je konec. Hej. Kým žiješ, ešte furt sa dá opraviť. Boh vždycky hrá za teba. On vždy hrá za teba. Jak Ježka, nemožno chytiť, ale furt hrá, aby sa neutopil, aby tam nebol. A furt hrá, bo ten Boh vždycky hrá. A furt tak hrá, má dopichané tie ruky, ale furt hrá. A ten človek nakoniec aj tak sa chce utopiť. No tak sa utopí. Hej. Ale potom neobviňuj Boha. Boh spravil všetko preto, aby ty si sa neutopil. Poslal ti do cesty. Možno len dedinského farára, aby ti ukázal smer. Hej. A ty budeš za to zodpovedný. Keď sa povie nevedomosť, neospravedlňuje. V občianskom zákone. V Božom ospravedlňuje, ak je to nevedomosť nezavinená. Ale ak ty naschvál zatváraš pred poznaním oči, potom zodpovedný si. Aj za to, že si bol falošný. Boh nerozpráva s falošnými ľuďmi. Keď vyháňal z chrámu tých kupcov a tých predavačov a prišli nervy mali tí veľkňazi, bo oni z toho mali obchod, peniaze. Hej, mali z toho nervy. A hovorí, akým právom toto robíš? A on hovorí, odpoviem, ale vy mi povedzte, odkiaľ bol Janov krst. A oni povedali, tak keď povieme, že z neba, povie, prečo si nám neuveril. A keď povieme od ľudí, tak nás ľudia zabijú. A preto falošne povedali, nevieme. Vedeli, ale povedali, nevieme. Aha, si falošný. Ani ja vám teda nepoviem, akou pravomocou to robím. Inými slovami, Boh s falošnými nerozpráva. Beda človeku, ktorý kráča po dvoch cestách. Beda. Nie keď spadneš na tú druhú slabosti a 365 krát do roka padneš, tedy si sympatiak. Ak si padol, ak si chceš sa dvihnúť, Boh ti zaráta, koľkokrát si sa podvihol, nekoľko si padol. Boh chce, aby sa dvihol. Ak v pokore dvihneš 365 aj štvrť, keď dvihneš takto ruku a povieš, Bože, odpusť, to nie je tá cesta, po ktorej chcem kráčať. V tú ránu ťa Boh zamera. Mám ťa, ty galgan. Si síce Pruserar a Eso, ale pre tvoju úžasnú pokoru milujem ťa. Neprišiel som povolať spravodlivých, ale hriešnikov. Čiarka, a to je naše šťastie. Že je Boh taký, aký je. To je naše šťastie.